Táto meditácia je zameraná na predstavu krásneho stretnutia s milovaným človekom. Aj keď je meditácia robená z pohľadu ženy, určite budú pri nej príjemne relaxovať aj muži. Budeme v nej ženami, ktoré milujú a ktorým muži lásku dávajú. Pomaly zatvoríme svoje oči a sústredíme sa na svoje dýchanie. Nádychy a výdychy sú plynulé a pravidelné. Naša myseľ sa ukľudňuje. Cítime vnútorný pokoj. Prechádzame celým svojim telom a uvoľňujeme hlavu, oči, viečka a celú tvár. Postupne uvoľňujeme ramená, hruď a chrbát. Cítime, ako sa nám uvoľňujú boky a celé nohy. Užívame si okamihy úplného uvoľnenia. Sme v príjemnom stave hlbokej relaxácie. Sústredíme svoju pozornosť na miesto asi 4 cm pod našim pupkom. Je to naša sakrálna čakra, energetické centrum sexuality. Vnímame niekde v priestore nad našou sakrálnou čakrou zdroj svetla. Je to veľmi silný zdroj svetla, ako obrovské slnko. Z tohto zdroja prúdi svetlo priamo do našej sakrálnej čakry. Pri každom nádychu vdýchneme čo najviac toho svetla do nášho brucha. A pri výdychu necháme toto svetlo prúdiť do celého tela. Svetlo zo zdroja bude do sakrálnej čakry sáľať počas celej doby meditácie. Stačí ho len nadýchovať. Voľne dýchame a v hrudi cítime emóciu očakávania. Predstav si, že idem k tebe. Vnímaš moje hlboké oči, ktoré sa zabárajú do tvojich. Vietor povieva a ty ho cítiš na svojej tvári. Začína mi rýchlejšie byť srdce a mimovoľne si prejdem prstami po perách. Jemne sa usmeješ.
V očakávaní všetkého krásneho vo mne narastá túžba. Neodolateľný hlas v mojom vnútri, ktorý ma privádza k tebe. Zaplavuje ma príjemné teplo, ktoré zrýchľuje môj puls. Voňavý vzduch, aj omamná vôňa kvetov okolo. Som šťastná. Predstavovala som si tento okamih. Už som len kúsok od teba. Začína sa mi točiť hlava, keď mi podávaš ruku, aby som si k tebe sadla. Tvoje pery sa priblížili. Nádherný čas splnených prianí. Tvoje horúce pery ma privádzajú do extázy. Táto chvíľa a tento okamih. Hladíš ma po vlasoch. Máš úžasnú energiu, ktorá ma zaplavuje celú. Pozoruješ môj zrýchlený dých. Pozerám sa do tvojich očí. Sú nádherné, plné ohňa a vášne. Dôverujem ti úplne. Preciťujem všetko, čo cítiš aj ty. Nádherné spojenie. Prekrásny dar, ktorý mi dávaš. Znova si poň prídem na toto naše miesto, kde mi plníš moje sny. Predstavíme si, ako sa zdroj svetla priblížil k našej sakrálnej čakre a splynul s ňou. Precítime prekrásnu energiu naplnenosti a uspokojenia. Táto energia sa dostáva hlboko do našich buniek. V našej sakrálnej čakre prebieha prijímaním tejto energie proces energetickej očisty a prijímania novej sily. Oblasť našich partnerských vzťahov a sexuality dostáva nový impuls. Táto energia tam bude pôsobiť aj naďalej. Týmto meditačným cvičením si posilňujeme energetické centrum sexuality, našu sakrálnu čakru, čím sa budú naše vzťahy neustále zlepšovať. Budeme cítiť nové myšlienky, vnemy, spokojnosť a vyrovnanosť.